Čaute, tu je Martina23 a vítam vás pri našom druhém dieli z Farming Simulator 2013. Som vám hovoril, že budeme kosiť, takže už tu je tu pripravené. John Deere je tu, klas mláti a ideme na to. Takže som to takto obkosil a už to kosím len tadeto. Takže tak. Dosť to praší akože. Že kedy keď sa to tak zapraší, dám si tak napríklad kameru vôbec nič nevidím. Je to fakt veľká rola na to, že my sme obkosili iba pravú stranu a hore sme obkosili, aj ľavú stranu som obkosil. Len to iba na jeden pás a s touto pravou stranou sa chcem latiť až do tej ľavej. Takže ten prvý diel akurát vydávam a hneď točím druhý. A tak. Takže už som raz bol sypať. No, síce dva razy. Raz som mal 100% a teraz 40%. Vždy to po dvoch pasoch chodím vysypovať. Lebo potom by som zase musel stať v strede, jo? No, keď budem ako ďalej, napríklad strediť role, tak už budem chodiť s tým traktorom, ale teraz keď som ešte blízko traktora, tak chodím vysypať po dvoch razách. Takže uvidím, aké budú ohlasy na prvý diel. Takže tak, je tu dosť veľa tých rol veľkých, ktoré potrebujú aj dva kombajny. Takže tak. Napríklad túto. To nedokosím dneska všetko, takže to budem musieť kosiť aj za kamerou. Takže tak. Takto, že tam sa to budem snažiť tu ako pokosiť. Teraz tí diely nebudú až také dlhé, ak nemám tam čo robiť, čo teraz len kosíme, čože budeme takého robiť. A určite pozerajte Kapsiho, lebo ten má tam tiež dobré videá. Dám vám link do popisku na jeho video, až nezabudnem. Takže tak. Asi to budem vydávať hneď, ak sa mi dovydáva to prvá epizóda, tak hneď dám asi aj tú druhú. Teraz sa mi dá, že Kaspi vydal nový diel Desinu. Toho pozerať, je fakt dobrý let's player. Mám u neho odber. A ten, z toho pozerám na to Big Polish Farm a ten tam nemá sice takéto stroje, ale má tam iné. A som si na LS Forum našiel nejaké a až dá odkaz, tak si určite stiahnem a budeme hrať s takými modami, jak má on. No ešte tam ja podávam všelijaké nové, jak mám teraz a ešte plus neviem jaké. Potom tu mám všelijaké nové mapy, napríklad tu Rivers a už neviem, jak sa tie ďalšie volajú. Takže mám 59%. Zabudol som síce vysypať, nevadí. Takže hentam, jak sa pozerám teraz na to, tá na to zelené, tak tam je kukurica, potom za tým je žito a za tým žitom je ďalšia kukurica, taká veľká rola. Takže na to, keď budeme potrebovať silož, tak tam určite pôjdeme, stiahnem si voľakú dobrú rezačku a pôjdeme na to. Tak. Zatiaľ točím len Farminga, nič takého. Chcel by som potom Sims 3 a Far Cry asi nie, teraz ešte. To keď sa rozbehneme. Píšte do komentárov, že čo by ste chceli. Far Cry a tak ďalej. Len Far Cry to mám ešte len teraz chvíľu, ešte som to celé neprešiel a teraz hrávam aj tých Farminga, sa mu dosť venujem a už to ani nehrávam. Ale keď budete chcieť, tak budem točiť aj Far Cry. Tí prvé epizódy sú ľahké, ale tie ostatné fakt neviem. Potom Farminga budeme asi hrávať aj na kormanie,
lebo ten som si zakúpil a je fakt dobrý. Len škoda, že nemá rýchlostnú páku, to je jeden zlý dôvod, ale ináč všetko v pohode. Nevrzgá, no iba niekedy a celkom dobre sa na ňom riadi, má to aj pedále. Takže asi po tomto, po tejto repke by sme asi išli na ten jačmeň, na ktorý sa teraz pozerám. Čo je takto, keď sa pozrieme na to, tak tam pred nami, taká veľká rola, na to by sme asi išli. Je tam toho dosť, a nejdem sem dopredu, lebo potom, keď už tam pôjdem, tak sa mi už nebeste vrácať a tam je veľa ďalších rôl a idem radšej sem takto, že spravím toto a potom budem pokračovať dole a potom hore. Keď píšte mi do komentárov, že či chcete pozorovať, ako kosím, ale aj orám, že buď chcete ešte nebudem mať všetko pokosené a budete si vidieť, jak orám, tak pôjde, ja to spravím. Nájdem vlaky dobrého John Deere alebo Klasa, s ktorým to budem orať, no alebo kultivovať a sadiť. A budem mať to a budeme to orať a potom keď dooráme, môžeme robiť aj siláže, pre kravy, budeme mať mlieko, len potom by sme si museli kúpiť aj cisternu na vodu. Takže toto pomaly naplníme. Budem asi sem musieť prísť s fendom, ktorému to budem vysypovať. Dám si ho napríklad hen tam pred farmu a jemu to budem vysypávať. Do tej veľkej Fortuny, ktorý som si minulý diel kupoval. Takže tak. Nahodíme ho, dáme kormán a ideme. Čo je? No už ide. Takže Fortuna je tiež dobrý vlek, nemá s ním problémy. To dosť veľký objem má. Nemôžem sa na ňu sťažovať. A ideme tam. Takže tento má aj moc, že sa špiní. To je dobré. Len potom budeme musieť kúpiť vápku na ňu. Lebo potom ho nespoznáme ani zo zemou. Takže tu máme kuťa. Odstavím ho sem. A sem budem chodiť s tým John Deerom a vysypovať to. Takže idem mlátiť s týmto. Dobre je, že keď mám hore lištu, môžem ísť koľko chcem. Takže dáme dvojku a ideme. Lištu, rúru zasuniem a ideme. Tento diel nebude nejaký dlhý, za takých 4 minúty to ale ukončím, lebo nechcem to mať nejaké dlhé. Ukážem vám asi, jak to kosívam. Asi ho ešte doplníme. Budem sa to snažiť doplniť. A na budúci diel budem snažiť sa spraviť aj veľké intro dopredu, aby to ako aj vypadalo, alebo si iba dám zložku tam, ktorú nájdem na nete. Asi zložku, nebudem tam písať aj mena moje a tak ďalej. Iba klasický obrázok. No nie obrázok, ale taký pohybujúci, ktorý by sa tam zvuky mať napríklad, alebo nemusí mať zvuky. A jeden som už pozeral, také kocočky, len to dosť dlho trvá. Takže za chvíľu to asi ukončíme. Takže naplníme ho a to bude asi všetko.
Počkajte, len sa pozriem do toho John Deere, že koľko má, 63%. Idem asi s ním to vysypať, aby ste videli, že asi jak to vypadá. A potom budem ešte pokračovať a tak ďalej. Takže nedím to dobre, že keď ho zastavím, furt práši. Takže vysuniem rúru. Ale som zabočil. Tak. A idem to s ním vysypať sem. Že sa to zle ohlo. Ja, to je plachta. Tak, nahneme si to takto dolu. Aby sme sa tam veľko prepracovali. Takže je tu stĺp, ktorý nám dosť zavadia. Počkať. Tuto mi to ukázalo, že môžem sypať. No. Nie, tak sa to nepúšťa. Nie. Bože, ja som to nechcel zložiť. Čím to pustím? X-kom. No, ako trocha. Nereálne, ale sype. To je hlavné. Celkom fajn, ale to sype. Na to, že toto je tak prepracované, že keď stojím, tak to robí veľký hrbol. Ale pohoda. A praší sa z toho riadne. Tak, zložíme a ideme. Takže z tohto videa by to bolo asi tak všetko. Ja to za kamerou dokončím a ukážem vám niečo z toho toho. A to je asi všetko, takže uvidíme sa pri ďalšom dieli. Čau, čau.